Vladimír Ignatík po výhře na turnaji Futures Piešťanech ve finálovém utkání porazil Pavla Nejedlého 2-0, po setech 6-0, 6-1. Vlado, jak byste zhodnotil tento turnaj? Celkom dobrý turnaj pre mňa, som ukázal dobrý tenis tento týždeň, hral svoju hru a proste, že som vyhral to budem cítiť veľmi dobre z toho a proste super týždeň. Finálové utkání, mohl byste nějak popsat, kde se lámalo, co se vám dařilo a tak? Dobrý zápas z mojej strany, som hral veľmi dobrý tenis a sa snažil hrať agresívne, sa mi podarilo to dneska a proste bol dobrý výsledek z toho. Teď jste byl na finále Challengeru v Praze, necítil jste se trošku unaven, když jste sem přijel na první zápas? Samozrejme, nebolo to ľahké od začiatku, lebo aj turnaj trošku menej dotácií a ťažko hrať, keď uráš nejaký dobrý výsledek na dobrom turnaji a potom prídeš na menší turnaj, ale snažil som sa a s každým kolom hral som lepšie a lepšie. Myslíte si, že ten úspěch na tom pražském Challengeru, že jste dokráčel až do finále, vám pomohl k tomu, abyste tady měl lepší koncentraci a lepší motivaci? Určite to zväčšilo sebevedomie a proste začal som veriť v sebe, že môžem hrať dobre a to sa ukazuje na tých zápasoch. Které utkání tady v Piešťanech pro vás bylo asi nejtěžší? Bylo to třeba to včerejší s Petrem Michnevem? Áno, bolo to včera s Petrom Michnevem. Neboli veľmi ľahké podmienky na hru. Dosť pršalo v noci, mokré kurty a veľmi fúkalo, takže bol to veľmi taký vyrovnaný zápas. Ťažko sa hrálo, ale zvládol som to psychicky v dôležitých momentoch lepšie ako on. Dříve jste hrával docela často debla, teď už moc ne. Proč už nehrajete tolik čtyřhru? To je iba náhoda, lenže tento týždeň, akože to nehral som a tento týždeň som rozhodol, že budem iba single, lebo som cítil trošku unavený z tej Prahy. Jaký máte ty program do následujících týdnů, měsíců? To je ťažko to povedať, teraz nevieme, akorát to riešime s trénerom, takže uvidíme. Vy jste letos toho objezdil už dost, dokonce jste postoupil ve Wimbledonu do druhého kola. Mohl byste popsat nějak ten vítězný zápas prvního kola s Olivem? Áno, samozrejme to je jeden z najväčších turnajov, čo sa stane za rok a som bol veľmi šťastný, že som vyhral to kolo. Bohužiaľ sa nepodarilo v druhom, bol to veľmi tesný zápas. Snáď na budúci rok budem mať viac experiencu a sa podarí trošku ďalej zahrať než druhé kolo.